Takže čaute ľudia, my vás vítame pri našom novom videu. Dneska si zahráme Spidera. Je to špeciál za 20 odberateľov a dokonca už nám funguje aj zvuk. Presne tak. Za čo vám strašne ďakujeme, že 20 odberateľov ste dali. Že 20 odberov. Takže to tam klikajte, hypujte, dajte like, odber zvonček, aby vám viac takých videí neuniklo. A to isté nám dajte aj na druhom kanáli. A ja sa vám ospravedlňujem za môj hlas, lebo som chorý. Ale aj cez to pre vás natáčame videá a dneska je to práve také výnimočné a je to špeciál. Samozrejme, už sme ho natočili, ale... Je to typek. Dobre, Matúš, takže my spolu sme najlepšie duo, čiže ideme na to. Bereme červený, otvárame, bereme modrý, otvárame, bereme, myslím, že pačidlo tam je, alebo baterka. Zelený. Červený, zelený, fialový. Jedna, druhá, pacni. A ideš proste, no. Hnedý, na sprej. Hnedý, kagni. Poplnka. Hnedý, bro, hnedý. Vieš čo, farebný. Kamo, nepovedz mi, že musíme ísť robiť túto scénku kvôli jednému typu, okej. No, páči. Samozrejme, keď sa vám bude veľmi páčiť, tak by sme mohli... Natočiť aj druhý diel. Možno špeciál, alebo aj ako úplne normálne video natočiť Spidera. Berám červený. Pri výnimke, lebo má to byť takéto videíko, takže nechcem to zase tak, že to tu nahypíme, dáme veľa a potom budeme z tohto robiť sériu, zase to úplne nechcem. Bro, teraz došiel. Ja berem zelený kľúč. OK, ja mám baterku, takže poď, ideme. Ja to celú prenasledujem. By som to mohol dať tú baterku. No dobre, to znamená, že rovno túto miestnosť budeme mať vybavenú. Ja berem páčidlo. Berem hnedý kľúč. A poď hore, lebo mkneme si ten pepper spray. Hej. No, len či už len stretneme pavúka. Zatiaľ sme ho nestretli a už máme toho dosť za sebou. Hej. On pár chvíľkou vyšiel. Poď sem. Ja počkaj, sem. A máš ten kľúč na to? Hej. Ja počkaj. Ja to vymením za pačidlo a zober to ty. OK. Mám. Ja berem wrench. Ale zase my nemáme C4, lebo potrebujeme rebrík. Kde je rebrík? Ja vidím, kde je rebrík. Kde? Už ho vidím. Idem poňho. OK. No je taký... Mám rebrík. OK, Poď. tak choď hore, zober C4. Bacha, je tam pavúk. Idem hore, berem C4, odpalujem to a wrench je tam, jak je ten hrob. Hej. Choď zobrať wrench. Mám C4. Ja som možno ešte urobil blbosť, ale neurobil. Počkaj, on je jak ten hrob, OK. Hej, poď so mnou. Pavúk je zatiaľ stanutý, ale neviem na dlho. Už sa on stanul, takže... Bro, mám C4. Tam je ten oný wrench. Áno, choď zober ten wrench. Poď. A ja potrebujem žltý kľúč. Ten bol v tej miestnosti takej, kde bol aj, kde sme... Ten Tam, kde je ten modrý kľúč potrebný. Ja, okej, idem tam. Ja ťa budem zatiaľ ochraňovať, nemám nabitý ten sprej. On by mal byť dole. Myslím, že je dole ten pavúk, tak no. To je iba modrý a to je žltý, áno, mám ho. No okej, dobre. Poď sem, no, či? No skoč. Dobre. Tak nič. Poďme. Toto vyzerá ako dosť dobrý speedrun. Bacha, ešte nemám ho nabitý, takže bacha. Až za 15 sekúnd. Yellow key. Tam berem purple. A vlastne sme už drhli. Sice ne, ešte hento. Je to Spider. Vychádzam do domu. OK, posprejoval som ho. Purple key. Potrebujeme baterku. Jednu baterku. Ne, vlastne my sme to mali zmačknúť, teraz sme si pokazili rán. Ty zdrhaj, ja to zmačknem. Poď. Už je to tam. Poď. Ja len klikneme. Ha. Je to tam. My sme vám hovorili, že my sme proste najlepšie duo. Takže tak. Hej. Už v 6. minúte sme zdrhli.
Čo je mega dobré. A dáme si ešte jednu hru, na ktorú sa veľmi teším. Ja ešte hrajú. To video, ale zrovna nám to vyšlo tak, že nám už funguje zvuk. Konečne, jupi. Kámo, vyzerá, že tu máme nejaké lopaty totálne. Ja idem späť, bro, tuto je pavúk. Oni by mohli akože Kámo, tak tá je dobre vymletá, počkaj. Ale ona je jediná. Takže pavúk nakoniec vyhral. A zase ja som escapol, takže poď. Kamo, dobre, my sme vyhrali. Takže ideme ďalšiu hru. Iba mi dvojho. Dáte. Som tu sám. Aha. Dobre, už tu ide jeden človek. Bobrv. Ale to znamená, že jeden u nás bude asi. To budeš asi ty, bro. Alebo Kitty. Kitty, Hello Kitty. Hello Kitty MF6. Ale kam ja nechcem byť. Ani ja. Sice mám rád byť Spider-Man, ale ne keď hráme spolu. A hlavne ne keď hráme. Strašne to nechcem byť ja. Uvidíme. Snáď pôjde prvému k tebe a potom druhému k tebe. Hej, to by bolo najlepšie. To bol asi najlepší play. Dobre, takže ty potom ne. Si to ty. Jeden z nás. Tak som to. Škoda. Som to. Tak na poslednú hru si zahraš byť Spiderom ty. A ja idem s mojimi kamarátmi menom Lopaty hrať ďalej. Kamo, oni to ešte ani neskipnú. Kamo, vy neviete skipovať? Kamo, vy neviete skipovať? Bože, vy ste takí lopaty. Vy ste takoví lopaty. Bože môj, mohlo by to niekto akože stlačiť? A mi nehovor, že to nikto neskipne. Bro. On to... Teraz budeme kvôli jednému typkovi čakať na tú scénku, what? Presne, to je strašné. Skôr by to malo byť opačne. No dobrá, s tomto skúšam. Ale podľa mňa by to malo byť práve že opačne, že keď je väčší, podľa väčšiny by sa mal prispôsobiť, ale podľa menší. Máme červený kľúč. Bej tú baterku, ne? Bože, ty si tupá. Máte baterku, to sa mi nepáči. Ne, my už máme modrý kľúč. Jaj? To sa mi vôbec nepáči. No ja ešte raz idem von. Ja mám C4. Tak keď chceš 4. Zelený kľúč už má typka tu. Síce to stále neotvorila, ale... Bum. Zoberte niekto wrench. Fuj. Ty si. Ja spravím taký triček. Tu máš. Tu máš ty. Komu hovoríš? Ty orkaledom. Že budeš kempiť? Ja ty si tu, aha. Aha. Bro, nemôžeš ma nechať samého, prosím. Ja ešte ne. Typeček. No tak typku som si teraz tu úplne zadarmo zjedol. Normálne, že zadara. Si neznervol. A že už si zdrhol. Tak to ti povrážim všetkých teammateov. Ale teammateom je to jedno. Teammate ani teammateom. No. Zatiaľ len pohľadať.
Jak tam dal ďalšiu, ne? To mi nepáči, že je vlastne toľko. No, a typeček sa automaticky teraz zabil. Koľko vás tu je? Ešte jeden. Ešte s tebou je jeden. To je strašné. Škoda. Ale on to zase bude zdržiavať, alebo niečo bude robiť, ja že vidím. Typka. Vieš čo? Spektatovať, že kde je a čo robí. Aha, tak bro sa skováva. Nie, keď sa spawnuješ, tak tam. No tak ja sa neprajem. No, ty tak sa chytil rovno do paučiny. A ešte jeden tam je. Tak toho už nevidím. To je taký ten film. Kam ďalší prišiel? Tam prečo tu chodí milión ľudí? Z ničoho nič. A čo sa tu napali za ďalší traja typci? No, nie je vtipné. Všetci nám zdržiavajú video. A ešte aj bude kempiť. Ešte aj bude kempiť, čo? A nenávidím to, co na Spiderovi. To nevyzerá dobrý, bro. Bro tam stále chilluje. A počkaj, jeden je tam schovaný a ten fialový je vonku. Ten fialový je vonku. Ten je tam, jak som ti vravel, myslím. Počkaj. Tam Dudek sú tiež schoval sa. Jak si myslel, že je zmúdry. Kamo, bro, tu lieta. Hacker ďalší, Áno. nikto nevie. A my vždy, keď Kamo. natáčame, stretneme hackera. Kamo, on prešiel aj cez trezor, aj cez tie veci, on bere fialový kľúč. Kamo, on lieta! Kamo, on zdohol. Ja ne, on potrebuje ešte jednu tú baterku. Kamo, on lieta. Máme to natočené. On sa teraz portol cez drevo proste, aj cez trezor a bere si ten pepper spray. No vážne? Jak? Kamo, bro, sa teleportuje cez steny. Čekujte, máme natočeného hackera. My ho máme natočené. Mhm. Materiálny dôkaz. Áno. Máme natočeného hackera. Pozrite sa, ak hackuje. Presne tak. IAM, Máme dokonca natočený aj jeho nick, takže máme... presne, IAM, toho je Legend 68. Vidíš? Bro si proste odletel. Máme to natočené. Dáme mu report. Všetci mu teraz dajte report a nahláste ho. Všetci ho nahláste. Pozrite sa na neho, jak hackuje. A odíde si. On mi môže vždy ujsť. No nič. Ale je to tu. A dokonca nám pokazil celú hru. A ešte ma aj zabil. No, a tu Takže máme natočeného hackera. presne tak, ideme mu dať asi aj... A ideme rovno dať report. Videli ste jeho nick? Všetci mu dajte report. Hej. A najhoršie je, že my ho máme natočeného. A mu S napíše do chatu. Kto by to povedal? A no jak sa napíše po anglicky, že natáča video? Neviem. To je jedno. Block and report.
Reportujem, typka, dal som mu report, bro. On to je nejaký viking, bro. Mámo to napíše. I'm doing video. Ja robím video. No. Yes, Matúš, sme zase spolu. Yes, sir. Takže týpek je na tom horší. Málo nie taktiež úplne hneď report, no. Proste hacker, kam. I'm so scared. No. To povedal, pretože robíš video. Ne, ty vôbec. Čo? Kamo týpek mi niečo napísal do chatu. Kamo on mňa hackuje. I'm so scared. Tam on zahakoval aj dvere. Tam on hackuje celú hru. Ale týpek, že bude mať zle. To dosť. Bacha! Jak sa bol otočil? Mám zelený. Mám baterku. No týpek to úplne ignoruje. Týpek A? to zlo. Ne! Matúš, pomoc! Ja nemám bug spray. Pusti ho. Pusti ho. Teraz nechce nemohol pomôcť. No, na fialový puš. Tak to omkni. A spektitovať tohto typka. Čekuj to! Kamo! Čekuj, čo bro robí. Počúvajte, všetci si teraz screenshotnite tento nick jeho, napíšte ho a dajte, reportnite ho. Všetci ho reportnite, bro. Pozrite sa, jak hackuje, brosky. Je tak si, kade chce. Pozrite sa na neho všetci. Ty vole. Mám rád a najhoršie je, že na Robloxu je viac a viac takýchto hackerov. Presne tak. Dajte si na to pozrieť. Čiže všetci ľudia napíšte do komentáru jeho nick a že je to podvodník, bro. Všetci. A takýchto Robloxových skamerov my spoločne nachytáme, bro. Presne tak. Ale by to mohol odporiť. Čo bude aj zdržovať. No nič. No čo bro robím? To je úplný hacker. No úplný. Napíšte nám komentár, či už sa vám taktiež stalo, že už ste videli hackera. A toto je druhýkrát, čo sme natočili hackera na video. Ale raz sa to nepodarilo, čiže snáď sa to teraz podarí, tak. Hej. Takže vtedy z toho nevyšlo video. Typek zdržuje a počkal, kým mňa nezomne. Super. Viac menej a to je všetko pre naše video. Čiže my sa s vami lúčime, dávajte lajky, odbery, zvončeky a my sa vidíme pri ďalšom videu. Presne tak a reportujte. Čaute.